Mám tu pred sebou pripravené produkty, ktoré stali všetky menej ako 5 eur a dneska sa s týmito produktami spolu nalíčime. Ja som si povedala, že sa inšpirujem mojim lookom, ktorý som vytvorila na toto reelsko, ktoré ste už mali možnosť teda vidieť buď tu na YouTube alebo na mojom Instagrame, ak ma tam sledujete. Ak ma tam náhodou nesledujete, tak to bežte napraviť a hoďte mi tam follow. No a ak ma náhodou nesledujete ani tu na YouTube, tak si určite ten odber odkliknite, aby vám neuniklo žiadne video. Začínam teda samozrejme primerom. Budem používať tento istý primer, ktorý som používala aj v minulom videu, pretože som zistila, že stál menej ako 5 eur, takže som si povedala, že ho použijem, pretože je naozaj veľmi dobrý. Ja som takéto videjko chcela natočiť už dlhšie, pretože ja používam teda dosť veľa produktov, ktoré sú síce aj drahšie ako 5 eur, ale aj tak nie sú nejaké extra drahé, pretože ja si na tom nepotrpím a myslím si, alebo teda som toho názoru, že človek, keď sa vie namalovať, tak sa vie namalovať aj s takýmito lacnejšími produktami a nepotrebuje na to nejaké extra drahé produkty. Takisto ako s drahým foťakom nenafotíte krásne fotky, keď nie ste dobrý fotograf, tak si myslím, že ani s drahým make-upom nevykúzlite neviem aký make-up, keď sa neviete pekne nalíčiť. Myslím si, že je proste dôležité naučiť sa líčiť hocičím s tým, čo máte po ruke, alebo si nakúpiť nejaké dostupnejšie produkty. A potom samozrejme je to už na vás, či si vyberiete tú drahšiu cestu alebo tú lacnejšiu cestu. Ja som za tú lacnejšiu cestu, proste mi to príde niekedy až príliš, čo sa týka tých high-endov. Zobrala som si make-up a mám tu make-up teda od Essence Day All Day, tento 16 hodinový. Tento make-up stojí, Tento make-up stojí, tuším, presne 5 eur. Ja sa priznám, že som sa po iných make-upoch ani nepozerala a tento som mala doma a hneď som vedela, že použijem teda tento make-up, pretože ja mám tento make-up naozaj veľmi rada. Veľmi mi vyhovuje, či by stal 5 eur alebo neviem koľko eur. Viem, že Essence sa zvykne označovať ako dekoratívna kozmetika, ktorá je teda určená pre nejakú mladšiu vekovú kategóriu. Samozrejme, viem, že majú tomu prispôsobený marketing a tie obaly a všetko, čo sa toho týka, ale nedá mi povedať, že čo sa týka špirál, čo sa týka líceniek, čo sa týka rúžov, ceruziek na pery, na oči, linky dokonca, tak ja neviem, že v čom by to malo byť pre mladšiu vekovú kategóriu, alebo teda v čom by to nemalo byť dobré pre tú staršiu vekovú kategóriu. Cenou, že by... Možno, ale chápeme sa, akože je to marketing a jasné, že cieľia teda na tých mladších ľudí. Neviem, že ktorá značka je pre moju vekovú kategóriu. Ja si myslím, že na Essence som už stará. Možno, že Catrice som už tiež prešvihla. Povedala by som, že možno taký, akože Maybelline je možno pre mňa. Nie, možno tak 25 do 30 Maybelline, potom už idete L'Oreal, chápete. Dneska mi to ide, no. Ale ja srandujem, hej, akože naozaj si robím srandu. Nechcem, aby ste ma teraz brali nejak príliš vážne, že to zhadzujem, alebo niekoho urážam, alebo niečo takéto vôbec nie. Inak som vám nepovedala, že aký korektor som si dávala. Tak ja som si kúpila tento v mojej vekovej kategórii. Catrice Camouflage, stál do 5 eur. Ja ho mám veľmi rada, pretože pekne kryje, nezalieza mi. Priznám sa, že s púdrom som mala trošku problém, pretože som zabudla v drogerii, že nemám doma asi púder do 5 eur, alebo teda taký nejaký z drogerky. Môj najobľúbenejší púder z drogerky, alebo jeden z takých obľúbených, je určite od Catrice, taký ten True Skin sypký púder. Lenže ten už nemám, ten som minula. A žiadny iný púder, takýto lacnejší, trebárs od značky Essence alebo Catrice, doma nemám. Ale našla som tento od značky Rimmel. Tento puder je, myslím si, že celkom fajn. Ja som ho zvykla používať jednu dobu. Na tom Notine bol v tom výpredaji za 2,90 tuším, takže splňa. Keby som si teda v tej DM-ke spomenula, že nemám doma takýto puder, tak by som si kúpila určite puder od Dermacolu. A to aj z takých nostalgických dôvodov, pretože som ho používala. Ja vám ho sem niekde dám, že ktorý myslím. Mala som ho veľmi rada a doteraz si viem predstaviť tú vôňu, ktorú on mal. A mne inak akože nevadí takto parfumácia pri produktoch. No a ja som ho potom aj pozerala a videla som, že teda stál do 5 eur a určite si ho aj kúpim, pretože ho chcem znova vyskúšať. Ale teda pudrujem sa teraz týmto Rimmelom a mám ho v odtieni 003 Peach Glow. Ja som sa zase zapudrovala. Na toto som najviac nechcela zabudnúť, na túto lícenku. Som síce zapudrovaná, ale ja si ju aj tak nanesiem. Táto lícenka je teda z noviniek o značky Essence. Toto je najkrajšia lícenka tekutá, ktorú doma mám, čo sa týka toho odtieňu. Veľmi sa mi páči, spraví úplne taký prirodzený, veľmi pekný vzhľad. Je v takom mauve odtieni, je to teda odtieň 30 Dusty Rose a je to veľmi pekný odtieň. Ja si ju skúsim naniesť aspoň takto trošku opatrne, dúfam, že si tým nerozbijem ten make-up. Bože, toto sa mi deje stále. Ja nechápem, ako je to možné, ja proste furt zabudnem na tie krémové produkty. Furt.
Lícenku mám nanesenú a myslím si, že môžete sami povedať, že je to naozaj nádherný odtieň. Podľa mňa je perfektná a ešte má aj takú veľmi príjemnú, jemnú vôňu. Bronzer tu mám tento od značky Catrice. Je to teda Sun Glow Matte Bronzing Powder. Nemám asi žiadnu konturovaciu paletku, ale teda dám si aspoň takto bronzer. Spojím si ho teraz takto s tou lícenkou. Väčšinou nie som zvyknutá dávať si najprv lícenku a potom bronzer, ale skôr naopak. Úplne krásne mi oteplil tú pleť. Na obočie tu mám túto tenkú precíznú ceruzku od značky Catrice. Mám ju v odtieni 040 Cool Brown. Ono sa s ňou aj super kreslí, naozaj mekučka, perfektná, ale ona po, ja neviem, koľko tých použitia, normálne, že zmizne. Neviem, či sa v drogerke nachádza niečo lepšie na zafixovanie obočia ako toto. A ešte k tomu do 5 eur. Možno nejaké mydielka. Mne tie mydielka veľmi nevyhovujú. Nemám rada to obočie, až keď je úplne také nalepené na tom obočí. Na tom obočí, na tom čele, na tej pokožke. Mne viacej vyhovuje toto, kde si to iba proste vyčešem a držia mi tie chlupky v tom tvare. Čo by som teda povedala, že je taký, alebo teda pre mňa jeden taký produkt, do ktorého sa oplatí investovať trošku viac ako do ostatných, alebo do takých vecí, ako sú napríklad lícenky, korektory, rúže, blablabla, špirály. Sú určite očné tiene, alebo teda paletky na oči. Čo sa týka drogerie, tak som nenašla paletku do 5 eur, ktorá by mi aj vyhovovala, ktorá by bola nejaká bečia, to vôbec nie. Tieto malé paletky od značky Catrice stoja teda do 5 eur. No ale dneska teda, keďže si chcem naličiť oči, tak použijem tento bronzer a potom ešte nejaký tienik z tej malej paletky. Aj napríklad toto je jeden zo spôsobov, ako si naličiť oči. Ja to takto inak aj bežne robím, keď sa mi nechce líčiť oči nejak špeciálne, ale ja predsa len mám rada tie oči nejak zvýraznené a ten pohľad taký prehlbený, takže si aspoň nanesím takto ten bronzer na tie viečka. To líčenie očí v tom rilku som mala také jednoduchšie. Chcela som, aby to bolo také denné a nositeľné. Len s tým, že to bude vlastne ozvláštnené tou zelenou farbou a tým zeleným tienikom. Keď som si svočila ten zelený na ruku, tak ja, že tento beriem, tento potrebujem. Úplne krásna zelená. Ja mám pocit, že keď mám aj na sebe takto niečo zelené, aj na tých očiach ten zelený tieň, tak mne to ešte viac vytiahne moje zelené oči a strašne sa mi to páči. Teraz sa presuniem teda na túto paletku od Catrice. Toto je teda odtieň 0,30. Neviem, že či sa tieto paletky vlastne ešte dajú zohnať, ale idem teda do tejto tmavohnedej. Tiene v týchto paletkách sú, myslím si, že naozaj celkom pekne pigmentované. Nenanášam toho hnedého tieňu veľa. Nechcem, aby to bolo veľmi tmavé, iba chcem trošku, aby ten kútik bol taký stmavený. Čo sa týka teda tých drahších paletiek, tak si myslím, že do tých sa teda oplatí investovať trošku viac alebo kúpiť si nejakú takú drahšiu paletku. Kvôli tomu, že tie tiene v týchto drahších paletkách sú viac pigmentované a viete z nich dostať proste viacej toho pigmentu a naozaj si naličiť, neviem, aký parádny look. Ak sa líčite len takto, že bežne, nejak jednoducho a ani nedávate tým tieňom tú plnú silu a naozaj si chcete len nejako jednoducho vyblendovať oči, tak si myslím, že aj na to vám je taká 60-eurová paletka úplne zbytočná. Sorry, not sorry, ale je to tak. Ja iba hovorím ten svoj názor, že čo sa týka nalíčenia, tak sa to naozaj dá aj s takouto kozmetikou a potom už si každý vie vybrať podľa seba, že čo mu viacej vyhovuje, čo sa mu viacej páči a trebárs, že chce mať doma len takú nejakú peknú kozmetiku v pekných obaloch, v drahých obaloch. Samozrejme, že pri tej drahej kozmetike to je aj o tých obaloch. A niekedy je ten obal krajší ako samotný produkt. Ja si myslím, že sa dá namalovať úplne s akýmkoľvek make-upom. Aj s detským z dráčika sa dá namalovať. Áno, bude to ťažšie, bude to trvať dlhšie, dá to viacej námahy, ale dá sa to. Ja sama viem povedať, že keď sa líčim s nejakou paletkou, ktorá je mega dobre pigmentovaná, ktorá je proste perfektná, tak mi to ide od ruky. A takto, keď sa líčim s takými tieňikmi, ktoré nie sú až tak dobre pigmentované, tak je to ťažšie a musím ich viacej vrstviť, musím ich treba dlhšie blendovať. Ako keby tým, že takto som začínala a takto som sa učila, ja som sa začínala malovať a učiť sa líčiť s paletkami z Avonu, také tie malé štvorky. Ja som na to taká zvyknutá potrápiť sa pri tom líčení, že mi to nepríde nič strašné. Samozrejme chápem, že keď sa chce niekto nalíčiť rýchlo do práce ráno alebo také dačo, tak nemá čas tam teraz dostávať z tej paletky a drieť ju tam a neviem čo, hej, ja to úplne chápem. Ale teda bavíme sa iba o tom, či sa to dá a dať sa to dá. Ja nemám rada, keď sa zhadzujú nejaké lacnejšie produkty len kvôli
tej cene alebo kvôli niečomu. Ja si nemyslím, že je nejaký produkt taký zlý, taký naprd, že by nikomu nevyhovoval, že rovno ho drbnú do koša proste, úplne že na nič. Na čo by také produkty vôbec vyrábali? Neviem, komu by to prospelo, komu by to na čo bolo. Podľa mňa sa dá pracovať naozaj, že úplne so všetkým. Základná viečka by som mala, teraz si vezmem tento telový odtieň a ten si nanesiem na celé pohyblivé viečka. Nanesiem si ho teda úplne takto, spojím si to s tým hnedým, tuto si to ešte preblendujem potom. Tak a môžeme sa konečne presunúť na tento zelený tieňik. Veľmi sa na ňo teším, aj keď som ho už použila, ale on je fakt tak nádherný. Zoberiem si ho takisto na tento plochý štetec a nebudem si teraz dávať žiadny podklad a dám si ho do stredu. Krásny, úplne dokonalý je. Dám si ho takto do stredu a potom ho už iba jemne potiahnem sem a aj sem dopredu. Tuto ho už vlastne iba tak ťapkám, aj tuto vzadu a sem na ten stred viečka si ho dávam úplne, že v plnej sile. Trošku tie trblietky opadávajú, takže sa posnažím si to oprášiť, ale ona, keď sa vám tá trblietka nalepí na ten make-up, tak to ide dosť ťažko oprášiť. Nanesiem si trošku tohto bronzeru na spodné viečko, ale iba tuto do tých vonkajších kútikov. A nanesiem si ešte tento zelený tieník aj na spodné viečko. Sem dopredu. Myslím si, že to krásne ozvláštni a prepojí s tým horným. Ešte by som mohla pohľadať nejaký highlighter, aby som si ho dala do vonkajších, nie, do vnútorných kútikov. Našla som tento highlighter od značky Catrice. Sice teraz neviem, že či je do 5 eur, alebo nie je do 5 eur, ale budeme dúfať, že je. No a nanesiem si ho iba takto do tých vnútorných kútikov. Ja si dneska budem nanášať aj linku. Sice som si v tom rílku pôvodne nanášala ako linku iba čierny tieň, ale keďže tu nemám žiadny čierny tieň z drogerky, tak použijem normálne klasickú linku, túto Calligraph od Catrice a nanesiem si ju len takto vlastne v tej vonkajšej časti, nebudem si ju ťahať až úplne dopredu do vnútorných kútikov. Linky mám nanesené a môžeme sa presunúť na špirálu a ja tu mám dneska túto novú špirálu od Essence Call Me Queen. Táto špirála by vám mala dodať dramatický efekt umelých mihalnic. No ja som si sem iba tak pre porovnanie, pre zaujímavosť doniesla túto špirálu od značky Lancome, ktorá teda stojí tuším niečo okolo 25-30 eur. A táto špirála je prosím vás pekne pre mňa na... Takže, tým som chcela teda povedať toľko, že je na prd, pretože mi tie mihalnice absolútne nezodvihla, absolútne sa mi nepáčil ten efekt, ktorý mi spravila. Samozrejme sa mi nepáči veľa špirál, hej, že nie každá špirála mi vyhovuje, to je úplne v poriadku. Ale keď si kúpite špirálu, ja som si teda túto špirálu nekúpila, dostala som ju, takže sa na ňu nehnevám, ale keby som si ju kúpila za tých 30 eur, tak ju tak vyšmarím. Podľa mňa vás takéto veci nemajú srať. Takáto chudinka za 3,90 vás môže nasrať, pretože od tejto ani nečakáte. Tu ešte akože pochválite, keď vám niečo dobre spraví, ale túto. Samozrejme, niekomu vyhovovať môže, to je úplne super, ale ja mám rada, keď sú tie mihalnice zodvihnuté a teda táto mi nezodvihla. Idem si nájsť teda túto Essence, pretože dneska sme tu s produktami, ktoré stoja menej ako 5 eur. Táto špirála má inak veľmi pekný a zaujímavý tento. Mne furt ide v hlave kartáčik, takže kartáčik to budem ja volať. Tu tam tie štetinky dosť také od seba. Myslím si, že by vám to aj malo ako keby urobiť taký efekt umelých hrias, ktoré sú také v takých trsoch ako keby. Oči už máme teda kompletne hotové a ja sa idem presunúť na pery. Nanesem si túto kontúrku, ktorú už mám teda dlhšie. Je to kontúrka od značky Essence. Potom sa môžete tešiť na jeden parádny rúž, ktorý sa mi veľmi páči. Ani som nečakala, že bude taký dobrý, takže idem si nanesť kontúrku a hneď som späť. Ja som si teda DM-ke kúpila tento nový rúžik od značky Essence. Je to teda Slim Stick Long Lasting Lipstick. Long Lasting teda nie je, ale je veľmi príjemný, krémový, naozaj krásny rúž. Nečakala som, že bude takto dobrý. Má ho teda v odtieni 101 Over the Nude. A navyše tento odtieň mi príde, že je naozaj veľmi pekný. Je to veľmi pekná nudka, ktorá sa podľa mňa bude hodiť takmer každému. Ak nie, naozaj každému, pretože je to taká... Počkajte, nanesiem si ho. 3 niečo. Ja si budem musieť dokúpiť aj iné odtiene. Ale som rada, že som si nakoniec zobrala túto. Vybral mi ju Dávid, že nech si zoberiem túto. Je s takou kvapkou ružovej. Myslím si, že záleží aj tak najviac na tom konečnom výsledku. A keby ste nevedeli, že som sa líčila produktami do 5 eur, tak by ma veľmi zaujímalo, že čo by ste povedali na takéto líčenie, že akými produktami bolo vytvorené. Pretože podľa mňa sa to povedať nedá. My keď nevieme, čím je človek nalíčený, tak nevieme povedať, či má na sebe 50 eurový make-up alebo 5 eurový make-up. Aspoň teda ja
takúto schopnosť nemám a nedokážem to povedať. Myslím si teda, že ak máte zmiešanú pleť alebo takú masnejšiu, tak si myslím, že tieto produkty budú vyhovovať aj vám, takisto ako aj mne. A ak ste teda z tej nižšej vekovej kategórie, keďže no, viete ako to je. Takže sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Ahojte. Mám tu pred sebou predstavené všetky menej ako... A dneska sa s týmito produktami spolu nalíčime. Dneska sa s týmito produktami...